Správy televízie Severka. Na úvod nového roka usporiadali v Tepličke nad Váhom trojdňový turnaj v basketbale mladších žiačok o pohár starostu obce. V roku 2000 tu na partie nadšencov na čele s pánom Štefanatným založili dievčenský basketbalový klub. Vznikla taká eufória, mali veľa dievčat, ktoré tu začali hrávať, zišla sa dobrá partia a začali dosahovať aj určité úspechy, tak tým pádom vlastne na preklenutie nejaké obdobia zimného usporiadali tento turnaj, ktorý už má 16 rokov tradíciu. Na tohto ročnom 16. ročníku turnaja sa zúčastnili dve české a 4 slovenské družstva dievčat narodených v roku 2003 a mladších. Hralo sa od soboty 2. januára do pondelka 4. januára systémom každý s každým. Bez víťazstva na turnaji zostali iba basketbalistky Starej Ľubovne a tak obsadili v konečnom účtovaní 6. miesto. Na 5. skončilo domáce družstvo zložené z hráčok BKM Žilina a Tepličky nad Váhom, ktoré vyhralo iba jedno stretnutie so Starou Ľubovňou 48-43. Končili sme 5. no chceli by sme sa zlepšiť. Nie sme s tým úplne spokojní. Musím pochváliť dievčatá za ten prístup, za bojovnosť. Bolo ich trošku menej, lebo je teraz lyžiarska sezóna, viaceré sa nezúčastnili, takže o to viac museli bojovať tie, ktoré sú tu. Za prístoj musím pochváliť, no tou hrou tam je ešte hodne čo zlepšovať. Posledným zápasom turnaja bol duel Trnavy s Ružomberkom, ktorý bol prakticky aj stretnutím o tretie miesto. Trnavské basketbalistky v ňom vyhrali 39-28 a tak vďaka trom víťazstvám a dvom prehrám obsadili tretiu priečku. Ja by som chcel poďakovať prvom rade usporiadateľom, že nás pozvali na tento turnaj. My s dievčatami hrávame Západ, skupinu SBA, hraciu komisiu Západ. A pre nás je zaujímavé, že môžeme hrať s tými súpermi, ktorých bežne v našej súťaži nemáme. A dokonca, že to môžeme konfrontovať aj s českými družstvami. Podarilo sa nám ubiť to tretie miesto a takisto sme mohli byť aj šiesti, možno aj ten turnaj vyhrať. A čo sa týka organizácie turnaja, je perfektne pripravený. Takže malo to už takú úroveň možno majstrovstiev republiky. Štvrté miesto na turnaji patrí basketbalistkám Ružomberka, ktoré zdolali Žilinu 39-25 a Starú Ľubovňu 23-18. V prvom rade my sme vďační usporiadateľovi, že nás pozval na tento turnaj. Je pre nás cenné, že z relatívne krátkej vzdialenosti môžeme konfrontovať svoje sily s veľmi slušnými českými družstvami, samozrejme s Trnavou, so Starou Ľubovňou a s domácimi. Toto sú zhruba po dvoch mesiacoch naše prvá hra 5-5, takže veľkú vedu z toho nerobím, aj keď samozrejme, že každý tréner rád vyhráva. Takže sme radi, že sme si mohli zahrať, sme radi, že nám ukázali súperi a my sami sebe naše nedostatky, na ktorých budeme ďalej robiť. Prvé dve miesta obsadili české basketbalistky. Družstvo Ústí nad Orlicí prehralo iba s hráčkami SB Žostrava 25-45 a tak skončilo na druhom mieste. Víťazkami turnaja sa bez prehry stali ostravské basketbalistky. Každý rok tá úroveň toho turnaja stúpa, ako sme videli, aj tento ročník bol bohatý na družstva a takisto aj na kvalitu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.